Zrejme každý, keď bol dieťaťom, sníval o tom, čím bude v dospelosti. Niekto chcel byť policajt, iný zasa požiarník či smetiar. No medzi vysnívanými profesiami by sme našli aj viacerých kozmonautov. A práve na vesmírnu tému je hra Galactic Race, ktorá však nie je ďalším zo série online automatov. Ide o netradičný typ hry označovaný ako Crash Game. Na čo sa môžete v tejto hre tešiť? Galactic Race je výtvorom spoločnosti Adel a ako sme už v úvode spomínali, po zapnutí tejto Crash hry sa ocitnete hlboko vo vesmíre. Crash Games si na vizuáloch príliš nepotrpia, no hru Galactic Race môžeme z tohto hľadiska označiť za lepší priemer. Raketoplán, hviezdy či planétky sú na slušnej grafickej úrovni a pochváliť musíme aj animované prvky v podobe letiacich meteorov a satelitov. Ako sme už povedali, z vizuálu paf nebudete, no rozhodne ide o jeden z tých lepších prípadov, čo sa týka Crash Games. Poďme však už tomu najpodstatnejšiemu, čo hra Galactic Race ponúka. Princíp nielen tejto Crash Game je veľmi jednoduchý. Cieľom je získať čo najvyšší multiplikátor vašej stávky pred tým, ako bude hra ukončená výbuchom raketoplánu. Ešte pred tým, ako odštartuje raketoplán, musíte si navoliť výšku stávky. Minimálna stávka je stanovená na 10 centov, no a maximálne do hry môžete vložiť až 50 eur. Potom už len stačí odštartovať raketoplán a následne to máte už len vo svojich rukách a rukách šťastiny. Vašou úlohou je posnažiť sa získať čo najvyšší násobiteľ, pričom hru môžete ukončiť kedykoľvek počas letu raketoplánu. Hra začína vždy s násobiteľom 1, ktorý sa postupne exponenciálne navyšuje. Výhra predstavuje súčin výšky vašej stávky a násobiteľa, pri ktorom ukončíte hru a dáte si pripísať výhru. V Crash Game Galactic Race si môžete aktivovať aj autovýplatu. Čo to znamená? Ešte pred odštartovaním raketoplánu si budete môcť navoliť hranicu násobiteľa, pri ktorej sa hra automaticky ukončí a následne sa vám pripíše výhra. Samozrejme, raketoplán dovtedy nesmie skončiť v plameňoch. Ešte pár zaujímavých čísel na záver. Pýtate sa, aký maximálny násobok sa dá v tejto hre dosiahnuť? Je to fantastický 485 tisíc násobok vašej stávky, pričom maximálna možná výhra je stanovená v hodnote 250 tisíc eur. Crash Games sú ešte pre mnohých slovenských hráčov veľkou neznámou, no veríme, že časom si nájdu svojich fanúšikov rovnako ako v zahraničí. Nám sa let do vesmíru s hrou Galactic Race páčil a keď si chcete vyskúšať niečo nového, vrelo vám ju odporúčame. Túto hru si môžete napríklad zahrať v slovenskom online kasíne Svet hier Nike a nemusíte to robiť hneď naostro za vlastné financie. Nike umožňuje vyskúšať si túto hru zahrať aj úplne zadarmo, čo vám ju určite dopomôže lepšie spoznať a následne sa rozhodnúť, či si pôjdete do vesmíru zaletieť po nejaké zaujímavé výhry. No ak by sa vám vesmíru málilo, Nike má vo svojej ponuke aj ďalšiu Crash Game na túto tému. Volá sa Raketa a aj k nej sme si pripravili pre vás ďalšiu recenziu. Tak príjemnú zábavu.